Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série na stránke Duolingo, kde sa učím turečtinu. Som v kapitole Množné číslo. Deti pijú vodu. Čočuklár sú ičer. Hajvanár. Zvieratá. Veľké sovy. Bík. Bík. Všimnime si, že bík znamená aj veľký, aj veľké. To znamená, ak použijeme prídavné meno pred podstatným menom, nepriberá žiadnu koncovku. Bík bajkušlar. Bajkušlar. Kızlar gazete okurlar. Dievčatá. Kızlar. Čítajú časopisy. Gazete. Presnejšie povedané denníky. Opäť, denníky je v jednotnom čísle, ale logicky tam pasuje denníky, keď sú to dievčatá. Nečítajú, typujem, že všetci, alebo všetky jedny noviny. Okulár. To slovo denník je predmet. Predmet, všeobecný priamy predmet. A všeobecný priamy predmet nepríjma úplne žiadne koncovky. Ani množné číslo, ani pádové nič. Jedia tie zvieratá. Podmet tu nemáme, takže ideme hneď na tie zvieratá. Množné číslo plus pádová koncovka. A jedia je yerler. Yerler. Büyük baykuşlar. Veľké sovy. Baykuşlar. Opäť prídavné meno bez koncovky. Koncovku prijíma iba podstatné meno. Bík bajkuš by bola veľká sova. Bík bajkušlar, veľké sovy. Ženy jedia cestoviny. Kadınlar. Makarna. Yer. Muži jedia jablka. Môžeme dať Adamlar alebo Erkekler. Dáme Erkekler. Jablka. Jablko je Elma a tým to končí, pretože neplánujeme použiť žiadny člen. A jedia. Erkekler, Elmayer. Perfektne.